Tento program a športové prenosy vám prináša TV Tip Sport. www.tipsport.sk. Na portáli Izlap sme odštartovali sériu článkov, ktorá sa nazýva Mladé pušky. Aktuálne mám na telefóne ďalšiu nádej alebo ďalší talent v kategórii klasická kulturistika. Táto nádej, tento talent sa volá Martin Žiliak. Martin, ahoj. Zdravím vás, Igor, a aj všetkých poslucháčov Izlap z rádia. Ja som veľmi rád, že si prijal moju ponuku odprezentovať sa u nás na portáli Izlap.sk. Kvôli tomu, že my sa poznáme už, myslím, že od roku 2014, pre mňa si veľkým prekvapením z toho dôvodu, že z človeka, ktorý sa venoval grafike, sa stal hotový kulturista, hotový klasický kulturista. Poďme hovoriť o tom, ako si sa dostal najprv ku kulturistike a potom budeme rozprávať o tých tvojich úspechoch a o spôsobe, ako si sa k tým úspechom dopracoval. Tak ja som už bol od malička všestranne športovo založený. Ja som začínal už vlastne ako taký 5-ročný chalan malý s jazdovým lyžovaním, ktoré som robil aj závodne. Potom som dlhé roky hrával futbal a potom som vyskúšal aj tajský box na 2 roky a to ma vlastne viedlo k tomu, aby som začal kulturistiku robiť. Mm-hmm. Vadilo mi už proste, že som bol príliš chudý a chcel som nabrať nejaké svaly a v domnení, že keď začnem posilovať, za 4 mesiace naberiem nejakých 10 kg svalov, sa vrátim naspäť ku boxu. No a lenže vytriezvel som z tohto môjho nápadu a pochopil som, že bude tomu treba viacej venovať času a tak som makal ďalej a chytilo ma to a rozhodol som sa, že by som skúsil už aj nejakú kondičnú súťaž. Ty si súťažil práve v tých naturáloch, myslím, že to bolo rok 2014? Áno, správne. A ako si tam obstal, pochval sa? Mal som dve súťaže, ktoré boli asi, sa mi zdá, že neviem, či hneď ten istý týždeň, ale asi áno, na prvej som skončil, no nie je dobre, ale bolo to také asi 8. miesto, ak si dobre pamätám, a na druhej som bol 4. Čo sa dialo potom, po tom roku 2014? No, potom som sa rozhodol, že by som sa chcel posunúť kúsok o level vyššie, tak som hľadal alternatívne riešenie a skontaktoval som sa s mojím terajším trénerom Petrom Antelom, no a ten mi vlastne pomohol sa pripraviť na súťaže vo federácii. Ja ťa registrujem v Saxte od roku 2016. Ako si tam vlastne obstal na tých prvých súťažiach? Aká to bola zmena pre teba, keď máš porovnať povedzme tých naturálov so Saxtom? Zmena bola pre mňa hlavne v prístupu k tréningu a strave. Bolo to úplne niečo iné, keďže som mal nového trénera. A keď som sa pripravoval na súťaž, išiel som s tým, že nechcem skončiť posledný ani predposledný. No a nakoniec som skončil tretí, čiže nadmieru. Dobre, ako pre mňa. Tak na majstrovstvách Slovenska som sa umiestnil na 5. mieste. Cieľ som si splnil, vedel som, že aká bude konkurencia, tak môj cieľ bol sa dostať do tej šesky. Tak skončil som nakoniec 5., no ale nevnímam to ako, že taký úspech, bolo to ani nie dobré, ani zlé. Potom taký väčší úspech bol už teraz na jeseň v tej Dubnici. Tam som umiestnil sa na 2. mieste. Keď si súťažil na jar, tak registroval som ťa a bol som zvedavý, ako vlastne budeš vyzerať v jeseni. Z toho dôvodu, že ten čas, ktorý uplynul od jary do jeseni, je veľmi krátky. A bol som zvedavý, či zaznamenáš nejaký progres, nejaký pokrok. Ten pokrok tam prišiel, najvyššie prekvapil si ma s formou. Tá forma bola fakt veľmi, veľmi dobrá. To znamená, z môjho pohľadu oplatí sa súťažiť opäť aj v tomto roku. Otázkou ale je, že či ostaneš v klasickej kulturistike, alebo či sa posunieš do kulturistiky hmotnostnej. Začal to vyzerá tak, že asi dlhšie ostanem v tej klasike. Čo sa týka spolupráci s Peťom Antalom, ako k nej došlo? To by ma zaujímalo. Oslovil si ho, alebo vlastne on ťa videl a oslovil ťa sám? Nie, ja som ho oslovil, lebo som vedel, že je z takých tých lepších trénerov a ešte k tomu bol aj z Banskej Bystrice. Čiže to bolo pre mňa ideálne, tak som mu napísal. Stretli sme sa, pozrel ma, no a dohodli sme sa, že to vyskúšame. Aj keď som bol prekvapený, že ma príjme, lebo som vyzeral vtedy fakt zle. Ja si pamätám, že keď si mi hovoril o tom súťažení v tom 2014, tak som ti vraval, Matej, prestaň, žiadna kulturistika. Ale ty si dokázal, že ak človek sa zatne, tak dokáže zmeniť to telo do takej podoby, aby to akceptovali aj rozhodcovia. A na čom by si chcel ešte popracovať v najbližšom období? Tak ešte by som sa vrátil k tomu, no bol to pre mňa taký hnací motor, keď mi, no by som povedal, že skoro nikto mi neveril, každý ma odpisoval, tak mal som takú túžbu niečo dosiahnuť a ukázať, že sa to proste dá. Tak aktuálny cieľ
pripraviť sa na Tatranský pohár, ktorý je aktuálne v Prešove, ak sa nemýlim. No a potom by som sa chcel nominovať na majstrovstvá sveta, ak sa to podarí. Teraz sa mi to nepodarilo, tak by som bol veľmi rád, keby sa mi to v najbližšej dobe podarilo. Spomenul si, že ty si bol veľmi chudý, útly. Tak ako vyzeral žiliak, keď začal cvičiť, a ako žiliak vyzerá teraz? 184 cm mám, momentálne vážim takých 95 kg. Súťažnú váhu som mal naposledy 85 a na prvej súťaži som mal asi takých 72 kg. A koľko si mal, keď si začal cvičiť? To má ešte keď som začal, tak to mohlo byť asi takých 60 kg. Ako pristupovali k tvojmu rozhodnutiu posilovať a súťažiť rodičia? Tak mňa odjakživa podporovali v hociakom športe, ktorý som si vybral, čiže úplne pozitívne aj pri tejto kulturistike to bolo. Povedz mi, ako sa darí zladiť ti ten osobný civilný život s tým súťažným? Darí sa ti to vôbec? Tak mne sa to darí úplne skvele. Myslím si, že keď človek má také priority v živote, tak si to vie tak zaradiť, aby to stíhal všetko. Čo robíš v tom civilnom živote? Tak ja zatiaľ ešte stále študujem, robotu nemám, ale od budúceho mesiaca sa plánujem zamestnať a tak ako sa hovorí, budem sám sebe pánom. Čo bolo pre teba najťažšie v tej príprave? Myslím, že tej poslednej príprave na súťaž, lebo v tej Dubnici si sa mi páčil. Tak v tejto príprave jednoznačne tréning. Taký tréning som ešte zatiaľ nikdy nešiel a bolo to fakt vyčerpávajúce. Ten bol náročný veľmi. Tak tréning ukážeme v ďalšom článku. Máš niečo na mňa a chcel by si sa niekomu poďakovať za to, že ti pomohol okrem trénera? Tak najväčšie ďakujem patrí Petrovi Antalovi a mojej mame určite. Týmto dvom bez nich by som nebol tam, kde som. Takže ďakujem pekne za rozhovor, Eva. Pripomeňme mne na telefónnej linke som mal Martina Žiliaka. Martin Žiliak prekvapil na pohárovej súťaži v Dubnici. Myslím, že nielen mňa. Osobne myslel som, že ťa nominujú na majstrovstvá sveta. Som bol trošku sklamaný, že sa tak nestalo. Pripomeniem, Martin Žiliak v súťaži Islas Best, Junior Islas Best, kategórii klasická kulturistika, skončil na 3. mieste. Martin je juniorom aj v roku 2017. No a tak ako v roku 2016, aj v tomto roku ti budem držať palce. Ja verím, že to, čo sa nepodarilo pred rokom, podarí sa v tomto roku. Ďakujem pekne za rozhovor, Martin. Prajem všetko dobré. A ja vám ďakujem, že ste mi dali možnosť spraviť pre vás rozhovor. Dovidenia. Rado sa stalo. Ja iba pripomeniem, stalo sa to práve kvôli tomu, Martin, lebo si ukázal veľmi dobrú formu a považujem ťa za talent. Takže ešte raz ďakujem pekne, príjemný zvyšok večera. Páni, krásne hudko, prvná rádiu, tak to je celkom logické. A to povie, že jeden je na prvom, jeden na prvom a na druhom je Martin Žiliak, vicesakra.